Cvičiacou jednotkou za britskú stranu je stáletka Royal Air Force zo základne Leeming z Veľkej Británie. Celkom tu máme 28 príslušníkov, z toho 8 pilotov, zbytok zabezpečujúci personál. Čo sa týka spolupráce, tá je, by som povedal, veľmi dobrá. Od samotného začiatku plánovania vlastne toho cvičenia až po dnešný deň všetko nám prebieha hladko. Ale bol vynikajúci, perfektný inštruktor, perfektné lietadlo. Boli sme v priestore východne letiska a na výškach od približne 15 000 feetov do výšky 22 000 feetov až 25 000 feetov. A prevádzali sme manévrový vzdušný boj dvojice na jednotlivca a prechádzali sme si tie základné postupy, ako robiť útočné manévre, obranné manévre. Proste plnohodnotný let sme vlastne pilotovali, nechali nás pilotovať oni. A tie lietadlá áno, sú výkonnejšie ako naše, ale zase sú to 20 až 25 ročné stroje. A naše Albatrosy prešli teraz modernizáciou ohľadom vybavenia navigačného a radiokomunikačného. A sme plne schopní lietať podľa noriem ICAO a po civilných tratiach, takže v tomto smere naše lietadlá sú čiastočne lepšie vybavené. A výkonovo je to neporovnateľné lietadlo. Sme veľmi vďační týmto ľuďom, čo pre nás robia, pretože ich poznatky my môžeme implementovať do nášho výcviku ďalšieho a dúfam, že sa nám to v plnej miere tak aj podarí.